Vážené dámy, vážení páni, vítajte v Toyonte 2024, kde sa hrá kandidátsky turnaj o vyzývateľa majstra sveta. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a najbližšie 2 týždne sa budeme stretávať pri krátkej sumarizácii partí, ktoré sa odohrali práve v Toyonte, kde sa hrá kandidátsky turnaj, z ktorého vzíde vyzývateľ majstra sveta, respektíve vyzývateľka majsterky sveta. Ešte takto na úvod vám poviem iba, že v Toronte som nedávno bol, je to veľmi pekné mesto. Na kanadské pomery by som povedal, že je to taký kanadský New York, lebo sú tam naozaj že aj mrakodrapy. A čo mňa teda veľmi potešilo, keď som prechádzal jednou ulicou a z takého domu alebo klubu hokejového som videl vlastne zástavu a bol tam vyvesený akože v sieni slávy Marian Hossa, tak to bol hneď taký dotyk v podstate so Slovenskom. No a možno vám poviem ešte jednu zaujímavosť, že v Toronte dokonca žije aj jeden slovenský medzinárodný majster, ktorého som mimochodom aj navštívil, ale nebudem hovoriť jeho meno. No ale poďme sa už teraz venovať nášmu turnaju kandidátov. Do komentárami kľudne inak napíšte, kto je vašim favoritom. Úplne na ovoci, ale povedzme, že o čo sa hraje a kto v tomto turnaji je. V mužskej sekcii je 8 hráčov, budú hrať dvojkolovo, teda každý s každým bielými aj čiernymi farbami. No a v prvom kole, alebo teda sú tam Fabiano Caruana, Hikaru Nakamura a dvaja Američania, veľkí favoriti, ktorí sa inak vlastne stretli aj v prvom kole, je tam obhajca titulu, alebo teda vyzývateľ z minulého zápasu Jan Nepomniachtchi, Nihat Abašov z Azerbajdžanu, ktorý sa tam dostal svojím spôsobom náhodou, na základe toho, že Magnus Carlsen vlastne odmietol účasť. Potom sú tam traja Indovia, Vidit, Prak a Gukesh, veľmi silná indická trojica. Tu inak vidno, ako vlastne India brutálne vlastne zamakala na týchto mládežníkoch. A keď si spomenieme na zápas Kasparov Anand, kedy v podstate to, že v zápase o majstra sveta hral niekto z Indie, bola skôr taká rarita a Anand bol v podstate priekopníkom, tak dneska v kandidátskom turnaji máme až 3 indických hráčov, super veľmajstrov z celkovo 8 hráčov. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť na v tejto chvíli francúzskeho občana Aliézu Firouzu. No a tu už vidíme aj výsledky prvého kola, kde vidíme, že všetky partie skončili remízou, ale teda bol tu veľmi, veľmi očakávaný zápas práve 2 amerických hráčov, Fabiana a Nakamuru, ktorý si aj ukážeme celú partiu, lebo bola veľmi, veľmi zaujímavá. A potom si ešte ukážeme také perličky práve z partii indických hráčov, ako aj z partie Aliéza a Prak, pretože tam boli tiež veľmi pekné a zaujímavé kombinácie. No ale ešte sa poďme pozrieť aj na ženskú sekciu, len aby sme vedeli, že kto tam vlastne hraje, kto tam účinkuje. A tejto sekcii sa budeme venovať v prípade, že nás tam osloví a zaujme nejaká partia. V ženskej sekcii, počkajte, ja to takto iba prekliknem. Áno, v ženskej sekcii máme 2 Číňanky. Číňanky, vlastne aj súčasná majsterka sveta je Číňanka, takže uvidíme, že či Číňanku vyzve Číňanka. Takisto tu máme 2 indické, chcel som povedať veľmajsterky, ale jedna z nich nie je ešte veľmajsterka, je medzinárodná majsterka. Toto je inak tiež taká zaujímavosť, že vlastne v tej ženskej sekcii alebo v kandidátskom turnaji žien máme vlastne 2 medzinárodné majsterky, čo by možno sme čakali, že vlastne tu budú úplne tí top, ale teda tieto ženy sa tam kvalifikovali. No a sú tu potom ešte 2 ruské hráčky, alebo teda hrajúce aktuálne pod zástavou FIDE. Je tu jedna ukrajinská hráčka, no a máme tu aj zástupkyňu z Bulharska, takže možno taká Bulhari konečne teda tiež sa dostali do takéhoto zápasu, čo oni sa teda musia z toho veľmi tešiť. Takže zaujímavé, aj tuto máme štartové pole a v podstate, keď si to tak vezmeme, tak v tej mužskej sekcii v prvom kole skončili všetky partie remízou a v ženskej sekcii vlastne iba jedna partia skončila s rezultatívnym výsledkom, kde teda
To bol práve aj súboj dvoch Číňanok a jedna teda spravila v koncovke takú jemnú ako keby nepresnosť a ušiel jej pešiak do dámy. Takže iba jedna rezultatívna partia z celkových 8. Dá sa to aj očakávať, nakoľko hráči boli pred začiatkom možno trošku ako keby nervóznejší a predsa len do toho štartu takéhoto veľmi dôležitého turnaja nikto nechcel spraviť nejakú vážnu chybu. Tak možno vsadili na nejakú takú akože istotu, že aj keď niekde videli potenciál a šance, radšej neriskovali a išli do takých nejakých kľudných remizových vôd. Ale to si ukážeme práve teraz a práve v ďalšom videu už všetky partie. Poďme spoločne na to. Čauky mňauky, vidíme sa v Toronte 2024.